Prišli sme k pláži, toto je vojenská pláž v Satahipe. Prvá vec, čo nás tu čakala, bola kontrola dokladov. Ja takto jem úplne spontánne video na úvod. So, how it's going? Just exchange some card, ID card or driving license. So we need this for the card? Yeah. Okay. Okay, you can see. Čiže takéto niečo sme v podstate dostali výmenou za ID kartu Sunisi a teraz pokračujeme po ceste ďalej, ideme na pláž. A aby som vás uviedol do deja, ja som práve dojedol toho, bolo to úplne rýchlo, spontánne, lebo sme išli zo 7-Eleven a nečakal som, že tu budeme po ňom tak strašne rýchlo. Sme vo vojenskej zóne, je to tu troška prísnejšie, majú tu veľmi čistú a turisticky obľúbenú pláž, na ktorú sa ideme pozrieť. Area and activity from the shoulder and we walk from here, I think. It's so long. In a military train. Yeah, and the rules is the rules. You cannot break it. Sa kupujú lístky a v podstate malo by to stať 100 bátov pre turistu a 50 bátov pre človeka z Thajska. Uvidíme, či to tak stále je. Či vyzerá to tak, že to tak stále platí. So máte potom nejaké ešte pravidlá. Tak to potom vyzerá lístok pre ľudí z Thajska a takto pre turistov. Potom vám natočím tu ešte takto telocvičňa, nejaké reštaurácie a ideme sa teraz pozrieť do tohto obchodu. Tým, že je to vojenská základňa, asi nebudem môcť nejako natáčať. Následne sme prešli cez kontrolu, kontrolovali nám zakúpené lístky. Vyzerá to tak, že postupne prichádzame. A to je, že Sunisi, otec, v podstate zváža turistov na túto pláž a dal nám taký tip, že neparkovať na tom prvom parkovisku, ale ísť na to druhé, že tam je viac tieňa, čo práve prichádzame a sa nám potvrdilo. Takže presne tuto, kde máte ten strom a tieto opičky, tak presne tu je najviac tieňov. Tuto máme opicu na aute. He just sent me to the monkeys, I think. Yeah. Tu máme malých gangstrov. Be careful, everyone. Yeah. I'm the one who's scared of them. But we need to carry our stuff. Just second. Vyzerá, že sú v celku kľudné, vôbec nemajú s ničím problém. Akurát teda sa schovajú na aute. Pozrieme sa teraz, ako vyzerá tá pláž. Toto sú v podstate rôzne reštaurácie, thajské jedlá, zmrzliny. Pláž vyzerá v celku pekne, pripomína mi to trocha vietnamský Phuoc, kde sme boli predtým. Teda akože oproti Pattaya je to fakt rozdiel. Čiže chápem už, prečo ľudia chodia na pláže, na kolána alebo sem. My sme tiež dneska chceli sa ísť okúpať, tak sme zvolili možnosť vyskúšať tu, lebo na ten kolán chodia tie lode a nechcelo sa nám ísť loďou, že radšej pôjdeme takto autom a vyskúšame a natočíme si aj niečo iné. A asi sme sa poučili, čiže je tu pravdepodobne aj dosť opic. Going to water? Yes, going to water. Prehodil som nakoniec na GoPročku, ktorá je vodeodolná, lebo telefón by som veľmi nerad potopil. Tak je tu takýto pekný piesok. V podstate môžete vidieť za mnou, tam sedíme, tam máme deku. Ideme sa pozrieť. Máme troška menej šťastia dneska. Menej šťastia spočíva v tom, že je odliv, ale pozerám, že je tu strašne veľa malých krabov. Neviem, či to uvidíte na kameru, lebo práve sa schoval. Ale možno keď zastavím, tak môžete vidieť, že sa ten piesok ako keby hýbe. A všade vlastne tuto sú úplne malí takí bieli kraby. Uvažujem, že si možno pôjdem po topánky, lebo som si nezobral. I didn't take shoes with me because it looks so good. No worry. If you get hurt with the feeling. Healing. Vyzerá to tu celku pekne.
The weather is so hot. It's getting cold. Tu máme nejakú rybu, ktorá pred nami uteká. Je to tu v celku také živé. So alive here. Yeah. And this is because of the military area. Yeah. Yeah. Still sunlight. But if I compare it with the Pattaya, it's way different. But I think still the Kolan is more clear. Maybe you need to go in Kolan in this season. Maybe we went in the different season. Maybe it's different. So Yeah. we can try to compare in the same month, in the same week. So we can go tomorrow to Kolan. Just don't get sunburned. Hej no, to je taký problém, ktorý tu mám dosť často, že jakmile ideme na pláž, tak chytím opál, preto máme takto šiltovku na sebe, namazal som sa krémom a dúfam, že to bude fajn. Bavili sme sa o tom, že na tom Kolárne tá voda vyzerá príjemnejšie, ale záleží to samozrejme podľa sezóny, hej. Že nemôžeme porovnávať, keď sme tam neboli rovnaký deň alebo za rovnakej situácie. Okay, ja si dám dole šiltovku. Sensa, can you take my hat please for a while? Just want to cool down my head. Konečne troška schladiť. Thank you. We went around 40 minutes there, or 30? Around 40 minutes, can say. Yeah. Takže tu máme cca 40 minút zhruba z Jomtienu, z Pattaje. A inak nie je to tu až také zlé ani počas toho odlivu, lebo v podstate ako keď si tak zoberiem, tak tu som v takej hlbšej vode. May I have a shot? Huh? I will dive down. Okay? Can try. Idem skúsiť natočiť teda ešte aj nejaké videá na GoPro. I think it was so far away. What? I think I get some monkey from the island. The monkey is down. Monkey. Huh? Your leg is kicking me. Maybe it was big shark. Voda bola super, jedine čo by som také plus minus ešte k tomu povedal je to, čo je v celku bežné v Ázii, keď idete do mora. Občas sa stane, že sú tu také malé medúzky alebo niečo v tej vode, čo troška tak občas štipne. Čiže dneska zrovna, nie je to každý deň, ale dneska zrovna sme mali na to šťastie tu. Dneska máme 14. augusta, čo je vlastne 14. srpen 2026, pokiaľ to sledujú aj nejakí českí diváci, lebo pozerám, že dosť ľudí na mojom YouTube kanáli je práve zo Slovenska, z Čiech, potom Amerika, India a ďalšie štáty. Každopádne, čo som vám chcel povedať, že dáme si troška niečo také aj rozprávacie občas do tých videí, lebo veľa vecí sa mení. Ja síce, čo mám súkromnú skupinu na Discorde, tak o týchto veciach tam dosť častokrát aj píšem. Myslel som ale, že by bolo dobre začleniť to troška aj do týchto videí, lebo si mi na to reagovali, keď som to robil predtým. Tak napadlo mi, že sa s vami podelím o jednu takú novinku, ako keby o jednu takú vec, čo sa teraz stala alebo deje. V podstate toto video bude publikované aj tak asi za 2-3 mesiace podľa toho, ako budem mať čas prestrihať ešte predtým. Väčšinou každé video vychádza v pondelok. No a čo sa stalo, je v podstate to, že sa nám úspešne podarilo expandovať našich trading botov z krypta na Forexový market. Čo je úplne skvelá vec. Je aj to, že sa mi zrovna včera podarilo dohodnúť s jedným brokerom,
na troška lepších podmienkach, takže v podstate už teraz máme spustený testovacích botov na Forexovom markete už dlhší čas, takže už to v praxi funguje jedno s druhým. Čo som chcel ale povedať, čo je úplne super, tak teraz pracujem ešte na jednom takom zariadení. Nechcem o ňom viacej hovoriť, viacej sa o ňom dozviete, keď bude dokončené, ale v podstate celý tým, keď ste videli tie videá predtým, tak v podstate všetko toto, čo vidíte, celý ten pobyt v zahraničí a všetko sponzorujú moji trading boti. Teda v podstate moja výplata sa odvíja od toho, ako pracujú tie nástroje, ktoré som vyvinul. No a samozrejme, že ma zaujíma to, že by som to chcel eskalovať jedno s druhým. A tým, že je to super, tak teraz pracujem aj na zjednodušení, lebo bol by som rád, kebyže to používa viacero ľudí aj napríklad z mojej rodiny, kamarátov a známych. Akurát na ten proces, ktorý momentálne je potreba vedieť viacero veci a snažím sa to uľahčiť, čo najviac to ide. Takže celý ten proces redukujeme a v dobe, keď už bude publikované toto video, tak verím, že všetky veci budú dokončené tak, že to bude úplne naozaj pre ľudí zo škôlky alebo základnej školy, ktorí pochopili tie veci v priebehu jedného dňa. Už teraz sa dá v podstate vymyslieť všetko na to, aby ste pochopili tie veci, aby to nebolo pre vás náročné. Čo je zase, ako hovorím, super, lebo za uplynulé roky sa nám podarilo vybudovať celku silnú komunitu ľudí, ktorí cestujú, ktorí majú rezidencie či už v Dubaji alebo v Paraguaji, spravujú poprípade nejaké investičné fondy, užívajú si života a v podstate všetko je to len na báze nejakých dlhodobých tradingových stratégií a nejakého robotického tradingu. Čiže mám strašnú radosť, že sa mi podarilo preklapnúť tieto veci na Forex Market, takže už je to dlhodobejšie otestované a z čoho mám úplne najväčšiu radosť je momentálne tá spolupráca aj s tým brokerom, lebo nám to otvára úplne nové príležitosti. Čiže to som sa chcel nejako podeliť s vami o túto informáciu a tým pádom sme dneska, aj keď je týždeň a cez týždeň sa snažím makať čo najviac, tak sme si dneska spravili takú výnimku a zašli sme si za odmenu na takúto pláž. Počas toho, ako som rozprával, tak som došiel až na koniec, tak vám tu ešte natočím aj takýto záber, aby ste videli, ako to vyzerá z iného uhla. Naozaj je to super, ja si myslím, že sa budem chodiť veľmi často. Každopádne tým som chcel povedať, že taká myšlienka pre vás, pouvažujte nad tým, ako ste sa správali v investičných marketoch, povedzme naprieč rôznymi ekonomickými cyklami predtým. Pouvažujte, že ste naozaj dali maximum do toho štúdia a do tých všetkých možností, čo vám v dnešnej dobe internet dáva, lebo myslím si, že je to šialené, čo v dnešnej dobe dokáže v podstate troška času a počítač, hej, lebo toto sú veci, o ktorých by som ako tínedžer nikdy nestíval. Veď sme sa smiali, lebo za nami je taká rodinka, jedna taká opica pribehla a zobrala im džús a utekli. A musíme si každopádne dávať veľký pozor, lebo na tejto pláži sú aj opice a majú tu aj vystražené ako keby tabulky, aby ich ľudia nekrmili a aby si dávali pozor na veci. Lebo pokiaľ by vám taká opica zobrala povedzme ruksak, kde máte pás alebo mobilný telefón, tak by to bolo horšie. Ale akože najčastejšie, čo je super, tak idú iba po jedle a zoberú si nejaké pitie alebo zoberú si nejaké jedlo, čo vidia. Vy ste mali predstavu, čo som hovoril o tých opiciach, hej? We are not your target. Tento si minulé tuším zobral tú vodu alebo nejaký iný. Ale musíme si dávať bacha, lebo v podstate tu máte všade stromy a všade v nich sú opice. So he just showed the app. Coming soon. I think you just made new friend. No, it's not mine. But maybe he saw coconut, you know? Ah, that right. Coconut. Tak tentokrát si zobral nejaký zabalený kokos. Máme tu pokračovanie a musíme si dávať pozor, lebo ide nad nás a má v ruke kokos. Oh. Shit. Zvážili sme teda, aké máme možnosti a rozhodli sme sa teda presunúť radšej k vedľajšiemu stromu a dúfať, že sa nevráti zrovna sem. Počuj, meškáš iba tak 4 hodiny. Dobre, áno. Si dospával ešte? No. Keďže sa Pepa uráčil takto prísť za nami
A to meškanie ti stále neodpustím, hej. A tak som sa rozhodol, že si ho troška nejako vyspovedáme a ideme si takto zvoliť na to taký príjemný office, hej. To ano. Jsem převážně v Bangkoku, jsem vždycky byl takový městský typ člověka. Si uvědomil, jak je tady krásně na Pattaji. Vždycky, když jsem šel spát, tak jsem si představil, jak to tady bylo krásný. No a od té doby jsem byl v Praze jenom 6 měsíců. To zvolil kvůli holkama primárně. Jsem si uvědomil, že můžu být kdekoliv chci. Víc vážit do toho, když vidím nějaký moře, méně lidí, méně těch klubů. Nejlepší v Bangkoku jsou rozhodně ty rooftop bary. Byl to šok v nejlepším slova smyslu. Uvědomil jsem si, jak se dá žít, když se jde za hranice Evropy. Dalo mi to větší trpělivost. A tady jsou ty lidi mnohem přátelštější. Co se týče žen, tady jsou skvělé holky, ale je jich prostě míň. A vlastně 3 týdny jsem celkem strávil v nemocnici. Dáme to asi ako záver videa. Keďže Pepa dorazil, tak si aspoň pozrieme tuto nejaké reštaurácie. Dal by som si niečo na jedlo, alebo možno nejaký dezert, alebo niečo. Zoberieme to takto z konca tej pláže. V podstate, keď dojdete na pláž a pôjdete doprava, tak tuto sa nachádza nejaká reštaurácia. S tým, že moc sa na nás pozerajú, bávajú, všetko. A menu majú takto v tajčine, takže ideme radšej ďalej rýchlo. Toto sú potom toalety, prezliekareň, takisto koše. Tú opicu, čo sme mali možnosť vidieť, tak nakoniec tu bol sekuriťák, ktorý mal taký prak a strieľal po nej, aby zdrhla. Čiže toto sú v podstate toalety. Ešte som na nich nebol, takže neviem, či sú platené alebo nie. Takisto aj sprchy asi vyzerá, že sú zdarma. No, nevidím tam, že by nikto kasíroval, tak je to v pohodě. Asi aj. S tým, že toto je ďalšia nejaká reštaurácia. Veľmi nerád chodím do reštaurácie alebo proste niekam, kde nesedia ľudia, vieš, a je presne jak teraz, že proste ty ideš iba okolo a už všetci sa na teba pozerajú. Všetko tak mi je tam strašne ako debilné tam dojsť s kamerou, natočiť si menu a ísť preč. Ale toto to možno hectivé. No, pak přijde otázky, odkud jste, co tady děláte, jste na dovolený, nebo tady žijete. Už to tu nejako poznáš, čo? No. A toto vyzerá, že je viac takých vecí, neviem. Ale tady je to ještě dobrý, protože nás bělochů je víc, ale když jsem byl ve vesnici na Filipínách, tak to mě nikdy nenechali na pokoji. To vyzerá, možno, že by som si zobral nejakú zmrzlinu alebo nejaké smoothy. Hej, takže to určite. Potom tu máme nejaké, dokonca tu majú aj šabu. Cenovky. Záleží, na čo máš chuť, lebo ty si asi hladný, ty si sa ma pýtal na jedlo, že? No, já můžu sníst téměř cokoliv. Okay. Tu majú rôzne thajské špeciality taktiež. No. Vieš, to je strašný rozdiel, že keď natáčam a idem, čo ja viem, takto s tebou a keď idem so Sunisou, vieš, no? Akože úplne, že brutálny rozdiel. To věřím, no, a tu majú aj gyoza knedlíčky, tie by som si možno tiež dal, som dlho najedol. Uvidíme. Knedlíčky gyoza, jo? Jo, a kokosová zmrzlina. A potom tuto asi niečo na pitie. Myslím, že toto majú tiež nejaké meno. No neviem, ideme sa prejsť ešte ďalej, alebo... Jo, já myslím, že tady to bude dobrý. Hlavně tady dáme nějaký studený nápoj. Jo, lebo toto vyzerá, že už toho moc není, možno tam ďalej ešte? Dál už asi nám pláž, předpokládám. Čo si dáš teda? Já si dám tajskou specialitu, dám si pepsinu. Ja som si nakoniec zobral kokosové smoothiečko. Smoothie je super. Čo pozeráš teraz na jedlo? Čo si dáš? No asi nějaký sandwich. Aby ste mali predstavu, čo stojí. Ceny sú tu troška drahšie. Ale majú tu aj zahraničné jedlo, teda západné western food. No tady mají western i tajský. A tím, že to bereme na pláž,
tak bude bezpečnější vzít něco do ruky. Kterého jsi si vybral nakonec? No, nějaká klobáska s hranolkama, takový typický tajský oběd. Tady vaří Koľko ťa to vyšlo ruce. nakonec? No, a vlastně tady dali k tomu, nevím, co to je, ale není to hořčice. To máš nejakú majonézu To je s nejaká majonka. citrónovou No, šťavou je. možno? Ale jestli si chcete dát evropský, nebo americký, nebo tajský, tady mají téměř všechno. Hej. A Takže- koľko to vyšlo nakonec? 150 batů, Hej, to máme nejaké má- zhruba 3-4 eurá. No. ale 3 velký parky. Takže Salonky, dneska si na sausage, hej, na pláži. ano. Já mám rád parky. Počkej, to nedávej mimo kontext. Ale tu bola Svojisa, že bude s kamarátkou, ale ja som chcel ísť na pláži. Došla sem s touto vlajkou a zapíkla ju sem, že podľa tohto spoznajú, že vlastne sa majú doniesť to jedlo. Zaujímavý spôsob, inak tak si to možno mohol nechať doniesť aj ty. No, taky mě to napadlo. Potom to jsem to tady viděl. Mne ešte napadlo, že ne iba my teda vieme, že teraz to jedlo príde sem, ale určite to má očíhané aj tá veľká opica, čo tu je, že pokaždé, keď sa tu objaví vlajka, tak príde nejaké jedlo. A jedlo práve dorazilo, takže nakoniec to bude bazálkové kura.